Ahojte, chalani. Čo ste ma nepočkali? My sme na teba úplne zabudli. Zabudnite na hodiny. Aj v novom roku môžete k paušálu dostať až 24 000 minút zadarmo do všetkých sietí na celé 2 roky. A k tomu pre vás máme nový Sony Ericsson so super fotoaparátom už od 1 koruny. No nie je to paráda? T-Mobile. Jednoducho bližšie. Užívajte si čas bez starostných hier i túžbu dobiť svet. Užívajte si život plnými dúškami aj v roku 2008. Veď každú kvapku vašej životnej energie vám vraciame späť. Vyberte si z viac ako 50 druhov nápojov pre vašu hydratáciu, osvieženie, pôžitok a relaxáciu. Vyberte si telefón z tohtoročnej najširšej ponuky Orangeu. Napríklad s 3G telefónom Sony Ericsson si môžete užívať videohovory s blízkymi koľko len chcete. Vo vianočnej ponuke je už od 1 koruny. Samozrejme v Orangeu. Nescafé Gold. Jedna bohatá chuť, jedna chvíľa pozlátená kávou. Jeden okamih, jedno Nescafé. Naozaj veľké želania dokáže splniť iba najväčší operátor. Aj extra dlhé hovory zadarmo vám na Vianoce dáva jedine Orange. Sú vaše vlasy pripravené naozaj na všetko? Vyskúšajte to. Užívajte si ten jedinečný pocit, keď si vietor pohráva s vašimi vlasmi. Vyskúšajte vynovený Velaflex. Obsahuje Flex Active, ktorý vráti váš účes späť do pôvodného tvaru. Čokoľvek práve robíte. Vynovený Velaflex. Až 24-hodinové spevnenie, ktoré s radosťou vyskúšate. Čo potrebuje vaša pokožka, aby ste sa cítili príjemne? Nové vložky Naturela. Teraz aj s balzamom s krémovým zložením a harmančekom, ktorý upokojuje vašu pokožku a chráni ju pred podráždením. Ich nová povrchová vrstva má vylepšenú absorpčnú schopnosť, aby sa vaša pokožka cítila naozaj úžasne. Nové vložky Naturela s upokojujúcim balzamom s krémovým zložením, pretože vaša pokožka má rada prirodzenú ochranu. Vyskúšajte aj vložky Naturela Ultra. Ultra tenké vložky s balzamom s krémovým zložením. Vaše Vianoce sa môžu zmeniť na čarovné. Užívajte si radosť zo zázračného darčeka. S predplatenou O2 kartou s programom O2 na rovinu špeciál môžete volať a SMS-kovať kedykoľvek a kamkoľvek za polovičné ceny. O2. Nakláňam sa nad postieľkou môjho 3-mesačného chrobáčika, ktorý sa teraz cíti asi takto. Jeho malé teličko je ako v ohni. A tak som mu dala Nurofen pre deti, ktorý pôsobí presne tam, kde má. A pomáha znížiť teplotu jeho malého telička. Aby sa mohol zase smiať. Teraz môžete vyskúšať Nurofen pre deti čapíky 60 mg, špeciálne vyvinutý pre deti od 3 mesiacov. Všeobecná deklarácia ľudských práv, článok 19. Každý má právo vyhľadávať, prijímať a rozširovať informácie a myšlienky akýmikoľvek prostriedkami a bez ohľadu na hranice. Naozaj každý? Sprístupňujeme svet informácií pre všetkých. Nadačný fond Slovak Telekom. Chcem žiť zdravo. Chceš vedieť, ako chutí výhra? Stačí, ak teraz v ktorejkoľvek predajni Coop Jednota nakúpiš tovar za 499 korún a si vreo 480 000 lákavých cien a hlavne o 7-krát novú Škodu Fabia. Uhryzni si z výhier. Coop Jednota. Obchod na zjedenie. Nekonečne dlhé chvíle s vašimi blízkymi vám želá najväčší operátor. Neuveriteľne dlhé volania s paušálmi deň alebo večer vám na Vianoce dáva jedine Orange.
priaznivci supervečerov, pozor! Toto je novoročný balíček. Tešte sa na miliónovú superzábavu. Však ja viem, že je Silvester, aj žartovať treba. Hádam nás pár miliónov nerozhádže, nie? Je tu totiž Silvester, ktorý nemá súpera. Čo je super? Ja zo svojho bytu nevídem a vy si postavujte, kde chcete. Nikam nechoďte, oslavujte Silvestra s nami. Ja sa idem trošku opraviť. My sme s Františkom pripravili také prekvapenia. Odštartujú to super susedia. Rozpáli to hitparáda super výrokov z ulice. A nový rok na svet privedie super večer plný hviezd s Adelou a Picom. Silvestrujte s Markízou. Bude super. Vrúcný cit prerástol v životné rozhodnutie. Ja odovzdávam vlastne moje srdiečko na celý život. Ja, Rastislav, neviem si teba, Marcela, za manželku. Keď poboskáš ma na pery, aj diabol v lásku uverí. Poetický začiatok nového života Rastia a Marcelky. Srdcové záležitosti. Dnes o 18:10 na Markíze. Nech ste kdekoľvek na Slovensku. Orange vám želá nekonečne veľa šťastných chvíľ so svojou rodinou a blízkymi. S paušálmi deň alebo večer si môžete volať neuveriteľne dlhý čas až celé 2 roky. Vianoce splnených želaní celému Slovensku želá Orange. Zlikvidujte všetky svoje nevýhodné splátky jednou ranou. Využite náš šetriaci úver a znížte si svoje splátkové zaťaženie. Slovenská sporiteľňa, vaša banka. Boss. Vône pre mužov. A teraz aj starostlivosť o pleť. Upiekli sme pre vás najlepšiu ponuku. Vychutnajte si novú Škodu Fabia teraz iba za polovicu a druhú zaplatíte až o rok. K tomu zimné kolesá a povinné zmluvné poistenie na 1 rok zadarmo. No super. Potešte toho, kto vám volá. Pre verných zákazníkov máme volací tón I Feel Good ako darček. Pošlite SMS-ku s textom VT na číslo 12323. Ahoj, zlato. Práve som na teba myslela. T-Mobile. Jednoducho bližšie. Veľký televízny román pokračuje. To je... Zlatých žebcov. Davide? Přeložíme. Tak. Ježiš, teď tam hodil mobil. No, hodil. Otec má stejná práva na dítě jako matka. O čem to pro Boha mluvíte? Prichádzajú nové lásky. Tak mi vážně řekni, jestli hodláš být matkou. Chodím s chlapem, který je lepší než ty. A nové zvraty. Vy holky, než vyrostete, tak jste hrozný. Sledujte ďalšie osudy vašich hrdinov v nových premiérových dieloch. Kateřina. Jestli tohle praskne, tak to bude aféra. Harry, já jsem věrný. No, dobře. Právníka nemůžu zavřít, že ne? Zavřít můžou kohokoliv. To je překvapení. Jsou moji kluci. Je to dobrý, Miláčku. Poisťovňa šťastia, 3. séria od 3. januára na Markíze.
Erika Judíniová vám v Smotánke špeciál predstaví víťaza v ankete Tanečník roka. O silvestrovský titul sa pobije Ján Berkim Renica mladší, pán minister Štefan Harabín, politik s najkrajším účesom Milan Urbáni a humorista Oliver Andráši. Okrem toho uvidíte, ako Marián Varga vyrobil trapas roka a ako to vyzerá, keď Mikuláš Dzurinda zatúži po alkohole. Sledujte Smotánku špeciál dnes o 19:30 na Markíze. Viete, že už len do 31. decembra môžete získať maximálnu štátnu prémiu? Uvažujte lišiacky. Nestrácajte čas a získajte aj vy štátnu prémiu až 2000 korún. Prvá stavebná sporiteľňa. Jednotka v stavebnom sporení. Podmanivá vôňa zo sveta francúzskych parfumov. Príťažlivá elegancia. Kolekcia sprchových gélov Kamejšik. Je to neuveriteľné, ale na väčšine územia Slovenska je tvrdá voda. Tvrdá voda vytvára vodný kameň, ktorý sa usadzuje na všetkých dôležitých častiach vašej práčky a môže ju tak vážne poškodiť. Ani niekoľkonásobné množstvo sódy alebo lacného zmäkčovača vodný kameň celkom neodstráni. Najlepším riešením je Calgon. Jedine Calgon funguje spoľahlivo. Preto Calgon odporúčajú poprední výrobcovia práčok. Dlhý život pre vašu práčku, váš Calgon. Rádio OK. Aký zvládnem, nezostanem na dne. Viem, že pár dní zvládnem a všetko povolí. Viem, tých pár dní zvládnem. Rádio OK. Pobrok. To môžem. A som v pohode. Rádio OK. Užívajte si čas bez starostných hier i túžbu dobiť svet. Užívajte si život plnými dúškami aj v roku 2008. Veď každú kvapku vašej životnej energie vám vraciame späť. Vyberte si z viac ako 50 druhov nápojov pre vašu hydratáciu, osvieženie, pôžitok a relaxáciu. Aj pre vaše deti môžu byť tieto Vianoce neobyčajné. Darujte im paušál O2 Voľnosť Mini s 25 minútami do všetkých sietí na Slovensku len za 99 korún mesačne a s extra výhodnými cenami zavolania. Ozvite sa. O2.